Dominantou terajšej obce je klasicistický kostol svätého Michala so zvonicou. Je známy svojou unikátnou výzdobou z jesenných plodov a obrazov z prírodných materiálov, ktorá sa každoročne realizuje koncom septembra počas Michalských hodov. Zaujímavosťou je starý cintorín, v ktorom sa vyskytuje viac ako 100 liatinových krížov a je zapísaný v ústrednom zozname kultúrnych pamiatok na Slovensku. Reč je o obci Pohronská Polhora. Folklorista Jozef Majerčík bol legendárnym interpretom solových postav tanečných diel popredných majstrov scénického tanca v Lúčnici i v Sľuku. Poznáme ho ako nezabudnutelného herca a tanečníka v postavách filmov z prostredia venovaného ľudským príbehom, pretkaným tradičnými zvykmi. Viac jeho života sa dozviete v rubrike Osobnosti. Blatnický hrad na strmom kopci za obcov rovnakého mena vznikol v druhej polovici 13. storočia a prvú správu o ňom máme z roku 1300, keď bol jeho majiteľom Peter z Brezovice. Neskôr sa stal kráľovským majetkom. Viac sa dočítate na portáli správy.ziveslovensko.sk.